OK, hello. Ďalšie ráno, ďalší príbeh z Pattaje. Sa momentálne nachádzam v takýchto zákulisných uličkách mesta Pattaje v Thajsku. Je 23. december dneska, zrovna okolo 9 hodiny. Si vykračujem takým stredne rýchlym tempom na moju hodinu Muay Thai class. Tí, čo ma sledujú priebežne, pravidelne, tí, čo ma sledujete už nejakú tú chvíľu, tak viete, že som s celou rodinou v Thajsku. V podstate celá rodina v mojom prípade je manželka a dcera. A v podstate sme v Thajsku od 20. septembra minulého roku, čiže 20. septembra 2024. Nie, počkaj, ešte stále ten istý rok. Čiže od 20. septembra tohto roku. 20. septembra tohto roku, sorry. Ešte stále 2025, takže som to nezdalo nejako. Ale áno, aj v 24. sme boli v Thajsku v podstate do júla. V júli sme sa presťahovali na Slovensko. Dočasne. A v podstate to dočasno trvalo asi rok a pol. A v podstate za tú dobu sme s manželkou a s dcerou. Takto dcera sa narodila v Phukete, v Thajsku. A za jej krátky život si to celkom dosť nacestovala. Teraz má rok a 10 mesiacov. Za chvíľku bude mať 2 roky. A čo sa nám podarilo s ňou precestovať, bolo z Phuketa. Sme lietali po Thajsku s ňou, keď bola malá, pretože sme museli vybavovať aj víza a také veci. Museli sme na ambasádu s ňou chodiť do Bangkoku. Potom cestou späť vlastne sme pristáli vo Viedni. A ten let bol celkom v pohode a potom po Európe sme cestovali. Boli sme vlastne v okolitých krajinách okolo Slovenska autom. Do Španielska sme išli, do Chorvátska, Slovenska, Talianska, Maďarska. V Maďarsku som bol niekoľkokrát, tam sa manželke asi najviac páčilo. V podstate stupid dog, ha? V podstate Taliansko, krvný pes behol do cesty a nechcel sa uhnúť. Asi chráni to auto. Mal obojok, takže nebol to taký obyčajný pes z ulice. A za ten rok sa nám to celkom dosť podarilo precestovať. V podstate v Českej republike, v Poľsku, na Slovensku nejaké miesta, v Rakúsku, v Maďarsku viackrát, Slovensko, Taliansko, Chorvátsko, Španielsko. A teraz sme leteli zase s malou sem, takže nemá ani 2 roky a precestovala proste celkom veľa vecí. Na veľa miestach bola a zdá sa, že jej to vyhovuje. Celá sa nám nikdy nesťažovala, že sa nechce cestovať. Vždycky sa zdalo, že je s tým OK. A v podstate teraz sme tu teda od toho 20. septembra. Október, november, december sú 3 mesiace. A tu sme žili na strašne veľa rôznych lokalitách v južnom Thajsku, vlastne áreách ako Songla, Hat Yai, Krabi, Trang, Khao Lak, Phuket. V Bangkoku sme bývali nejakú dobu a teraz sme v Pattaji už asi mesiac a pol. A tu budeme vlastne až do polovice marca. No, takže ešte nejakú dobu tu pobudneme a počas tej doby ja budem chodiť na Muay Thai. S manželkou sme sa o tom bavili, že každý deň sa to asi dať nebude, ale tak budem sa snažiť chodiť čo najpravidelnejšie. Keď teraz mám kopu modrín a kosti ma bolia, koľko ma bolia, ale tak dúfam, že to spraví, že si to telo zvykne na to.
a že vás budem môcť informovať o veľmi zaujímavých veciach. Zatiaľ sa majte. Čaute.